Slovensko je od roku 2004 súčasťou NATO, najväčšej a najsilnejšej aliancie v histórii. Mnohí by nás však radi videli mimo tohto klubu, argumentujúc inými alternatívami. Jednou z nich má byť neutralita. Tá však za posledných 100 rokov v Európe zlyhala už vyše tucetkrát, pričom na vieru v neutralitu naposledy doplatila Ukrajina. Severoatlantická aliancia naproti tomu za vyše 65 rokov svojej existencie v ochrane svojich členov nezlyhala ani raz. Práve naopak. Počas celej studenej vojny fungovala ako jediná bariéra expanzie Sovietskeho zväzu. Neporovnávajme Slovensko s neutrálnym Švajčiarskom, ktorého žoldnierske vojská už v stredoveku slúžili panovníkom po celej Európe. Prvú neutralitu získalo už v roku 1516 a formálne bola potvrdená mocnosťami v roku 1815. Švajčiarsko má zavedenú povinnú vojenskú službu a zbrane v domácnostiach po celej krajine. Dáva na obranu zhruba 5-krát toľko peňazí ako my a zároveň je politickým a finančným centrom priamo uprostred bezpečnej integrovanej Európy. Slovensko bolo naopak 10 ročia súčasťou sfér vplyvu Sovietskeho zväzu a poloha na hraniciach integrovanej Európy by ho bez spojencov robila opäť zraniteľný. Druhou alternatívou má byť spojenectvo so slovanským Ruskom. V druhej polovici 19. storočia vydáva Ľudovík Štúr dielo Slovanstvo a svet budúcnosti, podľa ktorého sa Slováci majú stať súčasťou cárskeho impéria, aby sa odpútali od Maďarov. Slovenský národ sa však našťastie v roku 1918 emancipoval v rámci demokratického a moderného Československa, ktorého vznik podporili Francúzi, Briti či Američania. Novodobé Slovensko nadviazalo na túto tradíciu a v roku 1998 jasne povedalo, že hodnotovo, ekonomicky a civilizačne patrí na západ a nie na východ. Tak ako vtedy aj dnes chceme, aby sa naše podnikateľské prostredie, súdnictvo, školstvo a zdravotná starostlivosť podvali tým západným a nie východným. V tejto modernej demokratickej spoločnosti sme spolu s Čechmi, Poliakmi, Slovincami a ďalšími slovanskými národmi, s ktorými okrem jazyka zdieľame aj ďalšie hodnoty. O čo menej slovanská je Ukrajina, ktorá sa pre svoju ambíciu modernizovať sa v zjednotenej Európe ocitla v zničujúcom konflikte so slovanským Ruskom. Spojencov si treba hľadať na základe spoločných hodnôt a nie jazykovej príbuznosti či nenaplnených vízií z minulosti. Slovensku sa to našťastie podarí.